pomaly pobrať domov ku každodenným povinnostiam a starostiam, ktoré život prináša. Nie je tomu ináč ani dnes, kedy sa nám prichodí rozlúčiť sa so 49. ročníkom folklórnych slávností pod Poľanou v Detve. A myslím, že sme tu prežili naozaj neopakovateľné chvíle, plné spevu, muziky, tanca a stretnutí so vzácnymi ľuďmi, ktorí tieto dni považujú za svoj veľký sviatok. No my sa nelúčime nostalgicky, práve naopak, s pesničkou a veselo. A preto si, milí priatelia, zanúďme ešte jednu na rozchodnú s folklórnym súborom Podpoľanec, s rozkazovačmi jubilantami z Trebeloviec a s detským folklórnym súborom Ratolesť. Tak moja mati!
tie lázy. Thank you.
nedeľné popoludnie, milé dámy, milí páni, vzácni hostia. Vítajte v kraji, ktorý každého očarí krásou svojej prírody a ľudí žijúcich v nej. Ľudí, ktorí majú v sebe lásku a úctu k prírode, k tancu a k piesni. Vo svojom živote si vždy našli veľa príležitostí pre tanec, pre spev, muziku a tak mohli prejaviť úctu a poctu k ľuďom blízkym i ďalekým. Lebo, citujem, kto dokáže lásku k rodnej hrude do srdc ľudí vlievať a jeho dušu pozdvihovať, kto piesňou zapaľuje a tancom roznieti mysle jeho, kto slovom posvetným vie osloviť potomkov, je hoden lásky a jeho mena. A to je koniec citátu. A my sme radi, milí priatelia. Sme radi, že aj dnes majú tieto slova opodstatnenie a predovšetkým sme hrdí na to, že túto výnimočnú vlastnosť a pracovitosť týchto ľudí ocenila v roku 2005 v Paríži organizácia UNESCO. Tam našu fujaru ako symbol slovenského folklóru zapísali do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva. To si zaslúži obrovský potlesk. No a možno si ani neuvedomujete, že veľkú zásluhu na uchovaní a rozšírení výroby a hry na fujare majú práve folklórne slávnosti pod Poľanou v Detve, kde sa v rámci podujatia Instrumentum Excellence venovala pozornosť fujare, jej výrobe, hre na ňu a takisto celoslovenská prehliadka fujerášov v koritárkach. Ďalšie ocenenie a uznanie bolo vlani organizáciou UNESCO udelené terchovskej muzike. Pre Slovensko obec Terchovú, ktorá bola žiadateľom o zápis, je to obrovský úspech a pozitívna propagácia vo svete. V našom kraji, vo Zvolenskej Slatine, sa už v tomto roku konal 7. ročník súťaže o cenu Rinalda Oláha. Jej účastníkom a oceneným bol aj Michal Oťapka, ktorý nám dnes zahrá z Temperament Cymbal Orchestra piesne inšpirované tvorbou Rinalda Oláha. No a k tomu si ešte zatancujeme s folklórnymi súbormi Mladosť, Skorušina, Partizán a folklórnou skupinou Hôra z Rejdovej. Pekné popoludnie. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Byla storočnice svojho života pani Veronika Golianová z Detvy, ktorá nosila a získala titul majster ľudovej umeleckej výroby, ktorý jej udelilo Ústredie ľudovej umeleckej výroby v roku 1975. Jej celoživotnou láskou boli detvianske vyšívané oplecká, ktoré začala zbierať a následne vystavovať. Okrem tejto veľkej záľuby, dôležité miesto v jej živote mala ľudová pieseň, zvyky a obyčaje, ktorým sa ako speváčka a ako vedúca ženskej speváckej skupiny venovala dlhé obdobie. Dôkazom toho sú jej slová. Moja Detva, plná výšiviek, spevu, tanca, zvykov a obyčají, je závidenia hodná. Záujem o detvianskú výšivku krivou ihlou je veľký a preto je dobré, že v tradícii pokračovala dcéra a dnes pokračuje vnúčka pani Golianovej Iveta Smileková, ktorá hovorí, že vlastne je to už ich rodinná tradícia. Obľúbenú uspávanku a svadobné zvyky v podaní Anny Klímovej a ženskej speváckej skupiny folklórneho súboru Detva, detského folklórneho súboru Ratolesť a Slniečko venujeme tejto výnimočnej osobnosti. Ďakujeme pani Veronika Golianová. Milí priatelia, v ďalšej časti programu sa vám predstavia horehronskými tancami, spevmi a gajdošskými a pastierskými melódiami folklórne skupiny, súbory a solisti, ktorí účinkovali na tomto pódiu, ale teraz si chcú dať ešte jednu na rozchodnú. Kto ťa bude hajkať, kým budeš malička? Vo dvore na hrušky uviažem hajušky, budem ťa kolísať, budem ťa kolísať. Bye.
chceš. Yeah.
peknej podoby, neboj sa mojej chudoby. Chudobný ho som, oca mám, čo by sa zaňho hanbiť mal. Do, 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 ste vegajní nebudú, ale
folklóru, malebné hriňovské políčka, kroje, piesne a zvyky preslávili tento rázovitý kraj Podpolania, ale v poslednom období aj vysoko ocenená ženská krása. Rodačka z Detvy a zároveň členka folklórneho súboru Hriňovčan Laura Longaverová sa stala víťazkou súťaže Miss Slovensko 2014. No aj tu sa prejavila ako pravá detvianka, keď povedala, citujem, pre mňa je to súťaž, vďaka ktorej môžeme svetu ukázať kúsok z našej krásnej krajiny, kúsok zo Slovenska. Môžeme ukázať našu kultúru, tradície a zvyky. A keďže ja som folkloristka a pochádzam z mesta, ktoré je na folklór bohaté, z Detvy, bolo by mi veľkou cťou, ak by som dostala možnosť reprezentovať Slovensko s pravými hodnotami a tradíciami. Tak, k tomuto ti my, milá Laura, prajeme hlavne veľa optimizmu, šťastia, zdravia, aby si si splnila svoje sny a predsavzatia a zároveň ďakujeme za reprezentáciu vo svete. Tancuje Laura Longaverová, Miss Slovensko 2014 s folklórnym súborom Hriňovčan a domáci folklórny súbor Detva z Detvy. Thank you.
aj dobrým návštevám. Aj náš čas sa naplnil a tak sa musíme na celý jeden rok rozlúčiť, ale už teraz sa môžeme tešiť na 50. ročník folklórnych slávností pod Poľanou v Detve. Folklórny súbor Detva, ktorému ste tak veľmi tlieskali, nám ešte dá ešte jednu na rozchodnú, ale predtým dovolte, aby som poďakovala všetkým účinkujúcim, ktorí v tomto záverečnom programe účinkovali. Sú to folklórny súbor Podpoľanec z Detvy, Milan Matuška, Štefan Babic, Jozef Šulek, speváci jubilanti z Trebeľoviec, rozkazovači z detského folklórneho súboru Ratolest z Detvy, fujaristi Roman Malatinec, Karol Kočík a Tomáš Pečiak, ľudová hudba Martinky Bobáňovej z Terchovej, folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrice, folklórny súbor Skorušina z Liesku, Michal Oťapka a Temperament Cymbal Orchestra, folklórny súbor Partizán zo Slovenskej Ľubče, folklórna skupina Hôra z Rejtovej, Anna Klímová a ženská spevácka skupina folklórneho súboru Detva z Detvy, dievčatá z detského folklórneho súboru Ratolest, dievčenská spevácka skupina detského folklórneho súboru Slniečko, folklórna skupina Brezinky z Polomky, folklórny súbor Poľana zo Zvolena, folklórna skupina Vernár z Vernára, Martin Tesák, Píšťalka, Ľubomír Tatarka, Gajty, folklórna skupina Bazalička z Plachtiniec a Príbeliec, folklórny súbor Hriňovčan z Hriňovej, Laura Longaverová, My Slovensko 2014, folklórny súbor Detva z Detvy, ľudová hudba Jaroslava Haslingera a Tomáša Boráka. No a už len dodám, režia, dramaturgia a scenár Anna Šatanová, programom vás prevádzala Gabriela Tomajková. Ďakujeme pekne, dovidenia na 50. ročníku v Detve na folklórnych slávnostiach pod Poľanou v roku 2015. Pekný večer.